Ahoj, ahoj, dámy páni, vás vítam na mém kanále u Ikarusu. Prechádzame ďalšími misiami a ja som včera prešiel jednu misiu na Meridian. Group 15, don't ask for help, unless they have... Ale až na konci som si všimol, že som nejak blbo klikol a nehrávalo sa to. Ako bol to celkom masaker. Tam chceli... Vystihol som bedničku, kde bol krompáč, hľadač, ten, čo vám vyhľadáva jaskyne, potom stroj, čo vyhľadáva povrchové ložiska, povrchový vrták a jedna bandaska biopaliva. Čiže ako tam... Zapol som skener, tu napríklad takto sken, našiel som jaskyňu, vyťažil som. No a mali sme do drop podu, čo tam bol prichystaný, nasadiť, tuším, to bolo 250 železa, 350 medí a... Nie, 150 železa, 250 medí a 350 zlata. S tým zlatom to bol masaker. Tak ten vrták vyťažil nejaký ústovku. No ale, neviem, možno sa k nej ešte vrátim. Ale teraz to nám máme, aby sa nám ešte toto tvorilo. Tak máme eliminovať predátora. Takže takto klasika za 500. No a... Bereme všetko. Keď nožík. A nožík ešte chvíľu vydrží, ale... Radšej. But you can handle that, right? Lúk je v poriadku. Takže berem si, oblečenie mám. Kyslík, vodu, batoh, tú výzbroj. Lúk, sekeru som si už kúpil. Rumpáč, nôž. Modul na tlmič hmotnosti, že som 10% rýchlejší. A berem si extraktor. A kde je palivo do extraktora? Však bol tam ešte pol nádrže. To čo má znamenať? Tak moment, musíme ísť ešte do vybavenia. Ups, do workshopu a... Nakoniec zistím, že to palivo je ešte v ňom. Takže ešte raz misia, Olympus, mokrá práce, ťažká, hardcore, nárokovať prúskum, a ešte toto. Dobre, takže poďme na to. You can handle that, right? You're here for Sinatai. And if you get it right, they'll be there for you. Something's been stalking their teams, but no one's totally sure what you're tracking. Hasn't exactly left a lot of survivors. The most recent site's marked on your map. Start there. See if you can run this one to the ground. And watch your back. Takže zoberieme si veškeré vybavenie. Upracujeme inventár. Takže voda. Kyslík. Asi by som si mohol vyrobiť zasa. Takže jednotka krumpáč, dvojka sekera, trojka nožík, štvorka luk. Luke Skywalker. Aha, zase účinky. Takže tu máme palivo do extraktoru, ktorý použijem až na konici. No a teraz... Aha, anglická klavesnica, tak. Takže naprosti urobíme pár šipov. No keďže nenosím už kosák zo sebou, tak... Počkaj, neviem náhodou vyrobiť kamenný kosák. Nie, kamenný kosák nie, on je...
Kostěný, jasně. Takže to až když zabijem pár zvěratík. Nějaký kámen. Nějaká skalka. No, já jsem zvalil strom, když jsem přistával. No, budem potrojat, jsem teraz nemusel. To je kámen. A kukurica. Ojojoj. 300 kameňa. Takže hneď si vyrob. Výroba. Ohnisko. Je, hatno. Ubiť. Pár kamenných čipov. Nějaké rybičky? Co, tu je kukurice, aha. No. Semiečka kukurice, semiečka. A môžeme si vyrobiť sojovú tyčinku. Ja. Až jednu. Tak a hneď sa posilníme. Takže máme ísť. Sem. Dobre, zoberiem to rovno takto popri skalách, aby som si odokryl tu na mapu. Že? No poď. Ale dokiaľ... No predpokladám, že keby náhodou... Rýchlo preč. Živiak je agresívny. Počne stříle. Ty proti čemu je? Parada.
tu na někde mám hledat nějaké stopy. You made it. Now you're gonna need to search the area. Jsem našel. Proskoumejte oblast. Je, že jsem jen přišel do té oblasti, no? A tu je to. If you're wondering whether you're on the right track, there's your answer. Najdi dopis, že to je jako. Aha. To je pěkný kus. Čiže mali bychom být někde tu na blízku. To nerobíme doupě, čiže asi to bude někde hore. Looks like it's dim. Good tracking. Stanice pro varenie. Takže vieme stavať. Chariť. Stěny. Výrob. Ještě dvě stěny. A čtyři stropy. Přístěně spať. Ještě by to chcel okna. Ajeje. Došlo drevo. Nie, na to mě. To kelu. Ops. No kukajte, čo mi to spravilo.
Výrob. Okno jedno. Rozbitá budova, no. Takže musí naprosprejť nejaké to kladivo. Aby som to opravil. Dobre. Takže len tie... OK, takže toto je náš boráčik. Teraz ja toto nejak nevidím. Čmudí. Tak. Zahadžeme maso. Dobre. Takže máme našu bejsku a máme postaviť na stanice pre varenie. Že stanice pre varenie. To sa asi nedá hľadať, čo? No na jednotke to není. Na dvojke. Stanice pre varenie, to nie je to. Á, budem potrebať železný ingot. Našťastie si pamätám, že to bolo hneď tu na... Vyspíme sa. Takže máme ráno. A tu na hneď dole bola jaskyňa. Vidia hneď začne búrka. Tak. Keď po tej jaskyni to bolo ešte nižšie. A to bolo akorát v predošlej misii, že presne tu na sme našli tú krabicu s... vecami, s tým vybavením.
Ops. A to na potom automaticky mi deteklo jaskyně. Já nevím, či jsem zase moc nízko. Takže vyjač kameň, toto. Vyrovnám pecíka. Dobré. Aha, drevo som vyhodil tu na. Máme kuchyňskú linku. Je to to ovocný salát. Vyrobte návnadu. Živočišný tuch a syrové maso. Syrové maso. Rozvíže. Super. Šipka, celá šipka a zrukový. No, takže pokud se nám vyrobí šipy, my chvíličku počkáme a můžeme jít na to, ještě se mrkneme, že čo by som si mohl ukuchtiť. Nie je to na...
Takže to meso. Tak půjme na to. Veď. Ale. Železné. Ještě někdo? No čo, získáme z kočičky? Nic speciálního. Hotovo. No ale keďže ja som si zobral za sebou ten vrták na exotiku, takže idem ešte hľadať exotiku. Zobral som to, ja mám to za sebou. Vlastne tady to sa asi vracať už nebudem. Tu by malo byť jedno nalezisko a potom ďalšie tu na niekde hore, ale tam asi nepoviem. Pozriem tu na, keď nebude, tak vrátim sa. Takže malo by to byť teoreticky niekde tu. Takže asi som niekde by... Jo. Jo, keď počujete tento zvuk, to znamená, že ste blízko exotiky. Viečko. Takže nemala palivo.
Dobre, takže postavím chalupku, nastrčím nožky. No, takže tu máme ráno, exotiku som vyťažil. 20, 50. A k tomu stovku. No a pokiaľ som tu sa ťažil tá exotika, tak som si tu napostavil takto chalupku. S rozhľadňou. Tak toto na už dajú sa dorobiť tieto polovičné, takže to je úplne už cool. Akurát keď to sú tie polovičné, tak ono to nedokáže tam nejak sa spavnúť. Možno by som tam mal dať... Jasne, keď to takto zoberiem. A dám tam na chvíľu celú podlahu. Ha, tak rákosovú. Možno to bude držať. Tak. Teraz dám to zábradlie. Teraz keď to vytiahnem. Spadne to s tým. Takže to musím... Jedine ma napadá, že... Prečo tam to ide a toto nejde? A? Tak. Teraz mi to hádže z druhej strany. A keď chcem, že aby to bolo tu, tak to nespraví. Tým pádom, že ako náhle ja toto dodoberem. A nič. Dobre. A tu som si postavil vlastne tú privolávaciu dosku. Ktorú môžeme poslať vybavenie spátky hore, ale tak... My by sme sa tu mohli killnúť. Takže 150 exotiky. Naťažené. Bomba. No teraz už len dobehnúť. Keď je ráno? 18.30. Aha, ešte není večer. Ja že som išiel, vchádzal dovnútra v noci. Takže ešte chvíľočku vydržím a... Tak máme ráno. A naša horská chatka. A ako pekne slnečko predvychádza. Tak. No a poďme rýchlo domov. Ups. Ježi, koľko to sa medveď odstretnem. Nabitá odištená. Aha, ešte tu sa tu... Taký detail. Že mal by som to na naťažených tých 150 exotiky a... Nechal by som to tu. Doručí na stanicu. Bye bye. Búrku prežijeme. A tu je naša raketka. OK, takže po... 2,5 hodiny.
Hlavně to čekanie na tu exotiku. That's a win. Sinatai are gonna be happy with you, which is good. Trust goes a long way with them. Tak, vrátíme se na stanicu. Takže máme ďalšiu misiu za sebou. A ďalšiu exotiku naťaženú. No a... Ďalej... Jelly chcela, aby som postavil domeček. To bola... Jak se to volá? Houba. Linie života? Toto. Zvláště zákon pro polní tým zdravotníků. ACS just put a contract up. Takže to bychom si mohli nabucat. Já bychom si chcel otvoriť... Že teda se nám otvorila tato misia. Velký ústav zásoby. Dodej trofeje pro významného klienta. Fú. Sinatai pays for solutions. Čiže to sú tie nenormálne, že vlastne 100 jeleňov, 1000 prasiat a tak. Takže to si nechám na záver. Ale aby som mal domkalo ešte toto, takže tieto dve misie a tým pádom by som mal Olympus kompletne všetky misie sprístupnené. Takže na budúce. Jdeme na Avalanche. Vypojíme na Arktidu. To bude srandy kopec. A tam já bych som si už... Tak rozmýšlel jsem, že bych som si ten extrakci toto vyrobil. Už mám na to body. Ale já radšej... Bystré. Podomknem si toto. Za stovku a toto za 250 a budem si moct kupovat tyto sondy, aby se nemusel vracet, jakože jako, je to dost velká investice, 350 exotiky a 25, no penězí máme už, peněze se sypu, ta exotika, ale keď už, jdeme toto tak, výzkum a výzkum a výrob. No a teraz som vlastne zvedavý, vybavenie. Jasne. Ono vždycky minie, aj keď miniete pol toho kontajnera, tak on vám ho zlikviduje. Mal som už dve polovičky, že vlastne... Nie, dve polovičky. Za každým, keď vyťažím, tak on minie len polovičku. Ani to neminul. No, takže... Ešte treba kúpiť... Palivo. Keď si zoberete, že stojí to 50 a naťažíte okolo 150 do 200, medzi 150 a 180 exotiky, takže sa to vyplatí. Dobre, dámy pani, takže to by bolo pre dnešok všetko, ja sa vás teším na budúce, majte si krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. To je všetko v pohode. Ahojte.